Dobrý deň, volám sa Daniel Boris a dnes by som vám ukázal, ako vložiť Call to Action tlačítko na webovú stránku. Pre tvorbu Call to Action tlačítiek je viacero nástrojov, niektoré sú priamo aj ako plugin vo WordPresse. Ja by som vám dnes ukázal, ako sa to robí s využitím free softwareu buttonoptimizer.com. Pri vstupe si vyberiete základnú farbu tlačidla, či chcete zelené, modré alebo žlté. Povedzme, že chceme zelenú farbu. V časti Button Text určite, aký text sa má na tomto tlačítku zobraziť. Moje Call to Action tlačítko by malo nabádať k tomu, aby zákazník klikol na ňo a získal viacej informácií. Takže ja sem dám text. Call to Action text by mal byť veľmi jasný a ísť k veci. To znamená, zákazník by, alebo návštevník stránky by mal mať ihneď jasné v tom, že keď klikne na toto tlačítko, že čo sa následne stane. Ďalej si môžete upraviť farebnú škálu tlačítka. Ak vám niečo nevyhovuje, môžete si ešte zmeniť napríklad tieňovanie, pozadie, alebo kraj tlačítka. V časti ikonka si môžete zvoliť zmenu ikonky. Robí sa to tým, že dáte do vyhľadávania slovo v angličtine, ktoré zodpovedá tej ikonke, ktorú hľadáte. Ja tam chcem dať otáznik, takže ja tam dám slovíčko question. Vyberiem si napríklad toto modré. Okay. Ak by ste chceli získať ešte 3D efekt, dá sa ešte urobiť tieňovanie pozadia. Pevne si vyberiete farbu. Alebo sa dá urobiť aj tieňovanie za písmom. Takže môžem dosiahnuť taký 3D efekt. Ja na mojom tlačítku ale nechcem mať takéto tieňovanie. Považujem tento Call to Action button za hotový, takže si ho uložím ako PNG obrázok. Skopírujem si ho do adresára vo svojom počítači. Môžem ho prípadne premenovať. Aby som sa v tom ľahšie orientoval. Potom prejdem na svoju webovú stránku, ktorú mám vytvorenú vo WordPresse a vyberiem si článok, kam som to Call to Action tlačítko chcel vložiť. Konkrétne sem, tú spodnú časť. Vložíme ho cez pridať súbor. Vyberieme si, nahráme súbory, označiť súbor. Pôjdeme do adresára, kde sme toto tlačidlo vložili.
Vložíme ho na stránku. Dal sa mi toto tlačítko. Po kliknutí na ňo si môžem zvoliť, aby sa vytvoril hypertextový odkaz. Toto tlačítko po kliknutí otvorí e-mailovú schránku a pošle správu na info@amonit SRO. Pozrieme sa, ako tlačítko vyzerá v tom článku. Po kliknutí sa nám otvorí e-mailový prehliadač. Po kliknutí sa nám otvorí e-mailová správa. To je všetko. Ďakujem vám za pozornosť.